Tak, dostali sme jednu otázku, ktorá, myslím, trápi viacerých rodičov. Písateľka sa pýta, citujem, možno sa pýtam hlúpo, ale mohla by som teoreticky požiadať zamestnávateľa o príspevok na rekreáciu, keď som teraz na rodičovskej? Vôbec to nie je hlúpa otázka, práve naopak je veľmi na mieste. Presne. Tak sme si povedali, že sa na to pozrieme bližšie. Konkrétne teda na zákonník práce, paragraf 152a. Cieľom je, proste vniesť do toho jasno. Áno. A môžeme hneď na úvod povedať, že odpoveď je áno. Je to možné. Fakt? Čiže nielen teoreticky, ale aj prakticky? Presne tak. Samotný fakt, že je niekto na materskej alebo rodičovskej dovolenke, nebráni tomu, aby si mohol uplatniť nárok na rekreačný príspevok. To je super správa pre mnohých. Ale vieš, prečo je to tak? Lebo človek by si možno myslel, že keď nepracuje, tak nemá nárok na tie benefity, čo sú spojené s prácou. No, kľúčové je uvedomiť si jednu vec. Počas materskej alebo rodičovskej dovolenky ten pracovný pomer stále trvá. Aha, čiže nie je prerušený. Nie je prerušený ani ukončený. Ten zamestnanec je, ako sa hovorí, stále na stave. Je v evidenčnom stave zamestnancov, aj keď samozrejme dočasne nevykonáva prácu. Rozumiem. A práve to trvanie pracovného pomeru je základ pre určité nároky, vrátane tohto? Chápem. Pracovný pomer teda beží. Aké sú potom tie konkrétne podmienky, aby vznikol ten zákonný nárok? Kedy to ten zamestnávateľ už musí dať? Dobre, takže ten zákonný nárok, teda tá povinnosť zamestnávateľa, vzniká, ak sú splnené dve podmienky. A musia byť splnené obe naraz. Dobre. Poprvé, pracovný pomer u toho konkrétneho zamestnávateľa musí trvať nepretržite aspoň 24 mesiacov. 2 roky. Áno, minimálne 2 roky. A počíta sa to ku dňu začatia tej rekreácie. A po druhá, ten zamestnávateľ musí mať 50 a viac zamestnancov. Aha, takže dĺžka toho, ako dlho tam človek robí, a veľkosť firmy. Tá 50 je zaujímavá. Je za tým nejaká logika, prečo práve 50? No, predpokladá sa, vieš, že tie väčšie firmy, tie nad 50 zamestnancov, majú zvyčajne stabilnejšiu ekonomickú situáciu. Jasné. A tiež lepšie kapacity, povedzme administratívne, aby zvládli tú agendu okolo príspevkov. Pre menšie firmy by to mohlo byť, proste neúmerne zaťažujúce. To dáva zmysel, áno. Preto tam zákonodarca zvolil takýto, odlišný prístup. Dobre, to nás vlastne privádza k tej druhej situácii. Čo ak mám zamestnávateľa, ktorý má povedzme 40 ľudí, menej ako 50? Tam ten nárok automaticky nie je? Presne tak. Ak má zamestnávateľ 49 alebo menej zamestnancov, zákon mu to neprikazuje, nemá povinnosť ten príspevok poskytovať. Takže smola. Nie vyhnutne, on sa totiž môže rozhodnúť, že ho bude dávať dobrovoľne. Aha, čiže je to na ňom, na jeho dobrej vôli. Áno, je to na jeho rozhodnutí. Ale Ale? aj keď je to dobrovoľné, platí tu jeden veľmi dôležitý princíp. A to? Zásada rovnakého zaobchádzania. To znie dôležito. Čo to znamená v praxi? Znamená to, že ak sa už ten menší zamestnávateľ rozhodne, že príspevok poskytne, hoci len jednému zamestnancovi, ktorý ale musí spĺňať tú podmienku trvania pracovného pomeru, teda tých 24 mesiace. Jasne, tú podmienku splniť musí tak či tak. Áno, tak potom musí tento príspevok poskytnúť za úplne rovnakých podmienok a v rovnakom rozsahu všetkým zamestnancom, ktorí túto podmienku trvania pracovného pomeru spĺňajú. Počkaj, takže on si nemôže len tak vybrať, že vieš, Janu dostane, ale Zuzka nie, aj keď obaja tam robia viac ako 2 roky. Presne tak, nemôže. Ak dá jednému, kto má nárok podľa dĺžky pomeru, musí dať všetkým, ktorí majú nárok podľa dĺžky pomeru. A platí to teda aj pre tých ľudí na rodičovskej? Samozrejme, ak poskytne príspevok komukoľvek oprávnenému s tými 24 plus mesiacmi, musí ho dať aj tým oprávneným, ktorí sú práve na materskej alebo rodičovskej dovolenke. Nesmí nikoho diskriminovať. Wow. Takže tá férovosť platí aj pri dobrovoľnosti, to je celkom silné. Je to naozaj dôležitý princíp férovosti na pracovisku. Dobre, skúsme si to teraz zhrnúť. Odpoveď na tú pôvodnú otázku je teda jasné áno. Aj počas rodičovskej dovolenky sa dá žiadať o príspevok na rekreáciu? Áno. Ak pracovný pomer trvá aspoň 24 mesiacov a firma má 50 a viac zamestnancov, tak je to dokonca zákonný nárok. Presne tak. Ak má firma menej zamestnancov, je to dobrovoľné, ale ak sa už rozhodne dať, tak musí dať všetkým, ktorí spĺňajú podmienku dĺžky pracovného pomeru za rovnakých podmienok. Vrátane rodičov na dovolenke. Výborne zhrnuté. Myslím, že tá podstata je tam jasne zachytená. Super. A na záver možno taká myšlienka na zamyslenie. Naozaj vieme, aké máme práva a nároky z pracovného pomeru? Najmä v takých situáciách, keď práve aktívne nepracujeme, ako je tá rodičovská dovolenka. To je dobrá otázka. Možno sa oplatí si to občas pripomenúť, alebo sa na to aj aktívne spýtať však. Určite áno. Informovanosť je kľúčová.